Keď tak sledujete vystúpenia našich politikov, nemyslíte si, že potrebujú psychologa, pán Raši? Nechcem teda ohovárať tých, ktorí tu nie sú, ale čo sa týka... Nemusíte menovať. ...nášho rezortu a nemenujem toho, kto je v čele, niekedy mám pocit, že by potreboval aj psychiatra. Pán Novotný? Ja poznám jedného politika v Národnej rade, ktorý stále príde s nejakou zaujímavou témou a veľa sa zaoberá aj rôznymi potravinovými výrobkami, respektíve produktmi ako vajcia a banány, tak občas naozaj si myslím, že tohto človeka ako neurochirurg by som za to poslal pozrieť odborníkovi.